Bruh. Klus a dneska tu máme emergencia Hamburg, tak celý čas dokonca. Sme akože v Nemecku, no a ja idem akorát na opravár, akorát som sprachoval, mám na účte iba 316, lebo som bol v base, lebo som si vybral bombu, chcel som ísť do banky, len ma zastavili policajti. Bol som tam skoro 2 hodiny, ale našťastie som dal to boli moje posledné Robuxy v Robloxe. Prečo musím byť také drahé? No, nevadí, budem veľký, tak 500 000, už ju budem mať aj za to. Chcel som ísť do benzínku, ale stalo sa toto. Ja chcete vedieť, už si asi stretli, že na benzínke horelo. Mne sa to už veľakrát stalo, fakt. Musíme dať prednosť. Dobre, dal som. A teraz išlo auto. Ty ale spomal. Ježiš, prečo som otváral ten mobil? Ty povedz, pre Boha. Tak moje životy už nevyzerá dobre. Kebyže mi dá aspoň smerovku, nie mi ide do protismeru. Sa už aj tu naučia šoférovať. Presne, jak tomu on hovorí. No dobre, čo tam máme? Iba tie dve dve, ale tie by... Ja tam mám ešte aj vrtačku, ale tu som tam nemal vtedy v skrinke však. Hádam. Som ju tam mal. To sú auta. Nechápim, aké skrinky sa môžu vyberať auta. Parking lot. Driver. Môžeš mi vysvetliť, prečo toto auto má sirénu? Keď to nejaké požiarnícka, alebo že to má sirénu? Bre, nedáva to zmysel. Tak, ideme sem a sem, ale dobre, aha, idem v protismere. Tu som nedal ja smerovku, kebyže je to reálny život, tak vyberiem, ani tu som nedal smerovku. Tu som išiel po diaľnici 40, keď som mal 100. Fakt. A to sú riadne nemecké mesta. Červená. Stojíme. Kedy môžem zabrčiť? Tak, zabrčím. Je pomaly. Pomaly 160. A toto má zacítiť. Bang! Toto je Ronaldo zašiel, keď sa ako nahľal na tréningu. Vole, to je riadne neboli. Uiii, toto sa mi nastalo, to mám dobre. Tu sa to stalo, presne to ma zastavili polične. Ešte tu aj stoja. Tuto, 7. Pre Boha, ja sa musím ísť potiahnuť. Ja som si chcel dať posteľ hore a zrazu toto. Vidíte, mne to ide v pohode, len v živote to ide strašne ťažko potiahnuť. Joj, prečo tam idem hore? Ťahaj! Pre Boha! Ťahaj! Ťahaj! No, dobre, ideme. Pokuta! Dobre, ideme. Ale ja sa nemám. Do prasatu som sa trošku sekol. Ja som myslel, že mám ísť rovno a to otáčanie mi trvalo 2 hodiny. Nesrandujem. V pohode som sa otočil snáď. Hádam som mi stačil nejakú becičku.
ja dnes pozrám na mapu, kde mám ísť. Kde mám ísť? Riadne. No riadne cez ten chodník. Viem, že tam je človek, tak nabúra. Tak ho prejdem, aby som išiel za choroba. Pre Boha, ešte si rozbijem to auto. A tak už mám druhý damage. O Harbor, tam by som mohol ísť, keďže dostanem 25 odberateľov. To by som robil potom očku. Že ja musím ísť na záchod, už to musím vydržať. Ešte musím 7 minút vydržať. Prechodím 30 v meste. Červená! Ko... Aha. 100 euro. Poď do pod. No ale aj teraz sú 100 euro za červenú. Viem, len ja sa ponáhľam. Ale som polícia, vieš. Ako ak niečo horí? No dobre, ak niečo horí. A keď aj niečo horí, aj tak musíš pozordávať. Aj oni musia pozordávať požiadnici. Oni musia dodržávať všetky veci. Tu som sa sekol na semafore. Wow, teraz som dostal plus 360 euro. Pokusu alebo Dokus. predtým si dodržiavajú lajkovia. Keď ideme... Tak, 7 minút a ja tu ešte držím zombík. Nešiel mi hlas, tak som musel natáčať takto. Bye bye. A to je dobrá vychytávka, ešte že mám kapku. A tu nejaký púpek dal som vlastne normálny som. A zrazu. Bye bye, tu som si znovu sekol, vysoboval som. A teraz v pohode som si oštval zrkadlo. Jaj, je to tak. No ešte, jasne. Už mám iba polku života, že si zomriem. Toto je ako v GTA. Ty vole, ten čas ide rýchlo, ja vole. To je rýchlo. Už je to 8 minút. Ešte 4 minútky musím vydržať. Bože, ja musím ísť na vespa. Teraz fakt 4 minúty. Ja takedy strávim na veľkej aj 20 minút. Alebo keď robím video. Dodávam na YouTube. Trošku mi to raz sa mi jedno video a... Bohužiaľ, musím ešte 6 rokov vydržať, aby som naživo mohol. A aby som viac už dostal, aby som mohol prúžiť 100 000 aj druhý. Či... Nie, play button. Či... Silver play button, to som chcel povedať. 10 minút, 2 minúty. Tá sanitka tam bola asi nejaký človek. Jožiš teraz. Jo.
Oj, zase akú pokutku som dostal. Ježiš, to je sila. Oh my god. Ježiš. Mňa to tak... Bože, kto ma zrazil? Ježiš. Pre Boha. Prečo som išiel von z toho, keď som nemal? Ježiš. Bože, prepáčte, ja som to musel vypnúť, lebo už viac dlhšie sa nedalo spraviť. Max 10 minút a teraz ešte 2 minútky. Prečo ja si môžem do cudzie... Ježiš, to som vám nemal ukazovať. Pre Boha. 11 minút, poď, to už dám. To can be do, vieš. Ježiš, to je hrozné. Prečo som toto točil? Joj, mohol som si to dať pozdejšie. Poď ešte pol minúty, to dám. Podľa mňa ešte bije. Oj, prečo ma bije? Joj, poď ešte. Oj. Koľko už za chvíľu to bude 12 minút. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, moink. Ešte chvíľu. To už musím vydržať. Ešte 24 sekúnd. Oj. Pre Boha, posledných 14 za chvíľu. No poď. Oj. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ahojte!